Ahoj všetci a vítajte pri sledovaní návodu na program Sam Broadcaster. Často ma oslovujete vo svojich mailoch, aby som vám pomohol pri nastavení tohto programu, pri inštalácii a tak ďalej. Tak som sa rozhodol, že to vezmeme tak nejako z gruntu, úplne od piky a poviem vám niečo k inštalácii, popíšeme si prostredie tohto programu, no a pravda, že nastavíme stream, aby ste si to svoje rádio mohli aj spustiť. Stránka www.tvojradio.com, ktorú práve vidíte pred sebou, funguje na základe, alebo hudbu pre ňu generuje Sam Broadcaster. Všetky funkcie, ktoré tu vidíte, čo sa týkajú rádia, sú nastavené v tomto programe. Ak by ste chceli, pozrite si stránku, je tu sekcia na želanie, tu nás sú vygenerované stránky, ktoré pre vás program vygeneruje na váš web a ukáže vám, čo presne aktuálne v rádiu znie. No ale poďme si v prvom rade program nainštalovať. V prvom musíte si ho vygoogliť. Taká moja rada pre vás, nedávajte alebo nehľadajte hneď najnovšiu verziu. Sam Broadcaster ako taký, momentálne aktuálna verzia je 4.3.6. Nemusíte ju priamo hneď sťahovať, pretože má niekoľko problémov a ak ste hlavne už program mali nainštalovaný, tak vám to potom nepôjde. Čo sa týka registrácie, stačí, ak stiahnete verziu 4.2.2. Jediné, na čo dbajte, aby inštalačný program mal okolo 18 až 22 MB. To znamená, že obsahuje aj podporné programy, ako sú databázy a podobne. Nejaký si pokojne môžeme stiahnuť, napríklad tu. Jedná sa o trial verziu. Fuj, nebudeme predsa stiahovať nejaký ten várez, že? No. Originál program stojí okolo $200-250, čo pre niekoho je možno veľmi drahá cena, pre niekoho ani nie. Ale poviem vám z mojej strany, že naozaj za túto cenu nekúpite iný program s toľkými funkciami, ako má Sam. Tu vidíte, že chce sa nám stiahnuť inštalačka, má okolo 22 MB, tak pokojne si ju môžete uložiť niekde napríklad na plochu. A ja už stiahnutú mám, tak dáme nahradiť. A povieme si niečo k inštalácii. Program sa nám stiahol, odklepnete inštalačný program, stačí len potvrdiť rozbalenie a klasicky pokračujete ďalej. Ja osobne inštalujem program na disk D, nenechávam inštalovať do adresára program files na C, pretože ak sa niečo stane, klakne vám Windows, čo sa deje veľmi, veľmi často, tak sa môže stať, že nebudete mať aktuálne zálohovaný tento program a potom prídete o všetko, čo ste v ňom nastavili. Teda pre pokoj v duši na D, Sam BC, tak sa volá môj adresár. Tu si ho nainštalujem, vy si to tiež pokojne prepíšte a dáme Next. V tomto kroku môžete vybrať databázy, ktoré budú spolupracovať s programom. Ak máte nainštalované Microsoft SQL, tak pokojne môžete prepnúť na toto políčko, ale štandardne vy tam chodiť nebudete, poviem to asi z tejto strany. Je to pre program podporná databáza, kde si bude ukladať názvy súborov, kde si bude ukladať rotácie a tak ďalej. Je to úplne jedno. Stačí vybrať Firebird a ideme ďalej. Štandardný prístup do tejto databázy odporúčam nemeniť to veľmi, pretože môže sa stať, že vám potom databáza nepôjde. Inštalácia prebehne relatívne veľmi rýchlo. Ja nechcem ísť na ich stránku, ani nechcem používať ich stream hosting, ani readme nebudeme, len jednoducho necháme spustiť tento program a takto nejako vyzerá. Myslím si, že u vás by sa to malo objaviť asi v tomto prevedení. Sam Broadcaster plne nainštalovaný. Poďme sa pozrieť a vysvetliť si funkcie jednotlivých okien.